Volám sa Pavel Šimove a som narodený v 1973. A som živnostník, čo v praxi znamená, že som tlmočník, prekladateľ a sprievodca cestovného ruchu, špecializovaný na zahraničných návštevníkov, hlavne na Slovensku. A robím to v nemčine, švédčine, taliančine, angličtine a slovenčine. V 1989 som bol 16-ročný gymnazista. Zo dňa na deň sa ľudia a mesto, kde som študoval, Lučenci, začalo meniť. Bolo to ako keby na púšti rozkvitli kvety. Ľudia sa snažili robiť dobro a ako hovorili, snažili sa hľadať pravdu. Chodil som s nadšením na masové zhromaždenia, kde som počúval príhovory, počúval som spontánne rozhovory a zisťoval som, že kde som to vlastne do 89. žil, to obdobie malo pre mňa taký magický účinok, že dodnes ho považujem za jedno z najdôležitejších vo svojom živote, pretože sa zmenilo nielen mesto a prostredie, v ktorom som žil. Ľudia zase začali hovoriť slobodne, čo si myslia a bolo vidieť, koľko toho v sebe skrývali, že zrazu začali k nám prúdiť informácie, zrazu sa objavili na uliciach okresného mesta Lučenec ľudia, ktorí predávali nemecké, americké, talianske časopisy. Dodnes mám odložený Spiegel, ktorý som si kúpil a dodnes si z neho narad čítam ako spomienku. Zrazu Slobodná Európa a Hlas Ameriky už nebolo niečo, čo ľudia počúvali potajme a najmä ma veľmi dojímalo tá chuť ľudí pomáhať úplne cudzím ľuďom. Havlové amnestie som vtedy vnímal ako tínedžer, ako gesto dobrej vôle, ktoré samozrejme nevyústilo len do pozitívnych vecí, ale vnímal som ho ako gesto dobrej vôle v tej obrovskej pozitívnej eufórii, v tom nadšení, ako som spomínal, robiť dobro, byť solidárny a umožňovať byť lepším aj tým, ktorí možno takú šancu nemali, aj s rizikom, že to nevyjde dobre.